Pekný deň všetkým vám, fanúšikom, ktorí ste verní internetovej televízii Futbalné TV. Dnes vám prinesieme medzinárodný zápas našej reprezentácie do 16 rokov, ktorá v Dubnici nad Váhom privíta rovesníkov z Českej republiky. Uvidíme, ako sa našim chlapcov bude proti 16-ke Čechov dariť. Len pripomínam, že pôjde o dvojzápas. Dnes je naplánovaný teda prvé stretnutie a vo štvrtok odohrajú naši chlapci aj odvetný zápas, ktorý sa bude hrať v Česku, konkrétne v Niviciach o 11. hodine. Pozrime sa ešte predtým, ako oba celky výjdu na hraciu plochu na zostavy oboch mužstiev. Najprv si predstavme súpisku trénera českej reprezentácie Petra Havlíčka, v bráne s číslom 1 Radek Charvát, do pola pripravený so štvorkou Daniel Macej, 5 Ondřej Kukučka, ktorý je zároveň kapitánom týmu, 6 má Tomáš Vach, 7 Daniel Šmiga, 8 Samuel Grigár, 11 má Enes Osmany, so 14 Lukáš Mašek, 15 Marek Šmejkal, s 19 Daniel Michl a s 20 Hinek Hruška. Na ľavej strane máte možnosť vidieť zostavu nášho reprezentačného trénera Mareka Bažíka, ktorý poslal do hry s 12, konkrétne teda brankára Adama Hrdinu, s 2 Šimon Mičuda, 3 má Alex Ferenčík, so 4 kapitán Tomáš Jašo, 6 Robert Stareček, 7 Leonardo Bortoli, 10 má Artur Gajdoš, s 13 Šimon Kukulský, Sebastian Naď oblieka dres číslom 15, 17 má Peter Juritka, no a s 19 Michal Záhradník. Ako som spomenul, na hostujúcej strane bude kapitánom hráč číslo 5 Ondřej Kukučka, na tej našej futbalista, ktorý pôsobí v MŠK Žilina, so 4 Tomáš Jašo. Takže rozhodca z Petrovice na čele Patrikom Papučom a svojím asistentami. V základnej zostave trénera Mareka Bažíka sa nachádzajú dvaja hráči z Trenčína, dvaja zo Žiliny a dvaja zo Slovana Bratislava. Medzičasom sa už pozeráme na to, ako putujú na hraciu plochu oba celky. S číslom 4 Tomáš Jašo, náš kapitán, ktorého som pred malým momentom spomínal. V zábere sa pozeráme aj na rozhodcovskú trojicu, ktorú vedie s loptou v ruke Patrik Papuča. Na čiarách mu budú asistovať Anton Hrenák a taktiež Denis Poruban. Aj teraz to máte možnosť vidieť v našej grafike, ako býva zvykom na úvod štátnej hymny oboch krajín.
Aby som ešte dokončil menoslov klubov, ktorých hráči sa dnes nachádzajú v základnej zostave, tak jedného futbalistu má v dnešnej základnej zostave trénera Mareka Bažíka aj Spartak Trnava, jedného taktiež Nitra a Ružomberok, a jediným hráčom, ktorý pôsobí mimo Slovenska, je hráč číslom 17, Peter Juritka, ktorý pôsobí v poľskej Varšave. Česká reprezentácia odohrala v tomto roku zatiaľ 12 súťažných zápasov, samozrejme hovorím o tejto kategórii do 16 rokov. Mladí českí futbalisti 6 krát zvíťazili, zaznamenali aj 4 remízy a len 2 prehry zo skóre 27-15. V novembri čaká ešte mladých reprezentantov z Česka, dá sa povedať, na veľmi náročný súper z Nemecka, ale ešte predtým čaká Čechov, ktorí dnes budú pôsobiť, alebo budú obliekať, alebo obliekajú, aby som bol úplne presný, biele dresy. Najprv proti našim slovenským mladíkom. Našu reprezentáciu prebral Marek Bažík v lete tohto roka. Odohral s ňou zatiaľ 4 medzištátne stretnutia. Najprv to bolo v auguste v Arménsku, kde naši najprv remizovali 1-1 a následne zvíťazili 2-1. No a takto pred mesiacom sa zverenci Mareka Bažíka predstavili proti rovesníkom z Bulharska. V jednom zápase na súpera nestačili, následne ho v druhom zápase porazili na jeho pôde 4-2. Patrik Papuča je už pripravený na to, aby fúkol do píšťalky. Ešte čakáme na českých reprezentantov, ktorých povede v bráne Radek Charvát. Teplice sú jeho klubom, uvidíme, ako bude dnes čeliť našim mladým reprezentantom. Zverenci trénera Mareka Bažíka nastupujú vo formácii 4-3-3, najmä to ofenzívne trio. Bortoli, Juritka, Naď by mali robiť najväčší prievan hostujúcemu celku. V záložnú formáciu tvorí Gajdoš Kukulcký a Záhradník. Kukulcký sa v ligovej súťaži zatiaľ nedokázal strelecky presadiť, ale určite má svoju kvalitu tento futbalista, ktorý pôsobí v Žiline. A naopak tí ďalší dvaja hráči v tej záložnej formácii, či už Gajdoš alebo Záhradník, by mali viacej operovať v tých ofenzívnejších priestoroch. Naši hrajú v prvom polčase v modrých dresoch, zľava doprava, ako som povedal, česká reprezentácia bielých sprava doľava. Pri lopte je Stareček, vybral si v strede pola Kukulského, ten bol ale čisto odstavený od lopty, musíme si dávať hneď v úvode pozor na zbytočné straty, aby českí reprezentanti nevyrážali do rýchlych protiútokov, ale Osmany bol zastavený našou sedmičkou Leonardom Bortolim. Mičuda si pomáha s Tomášom Jašom. Ja len spomeniem, že aj dnešný prípravný medzištátny zápas prilákal na, povedzme, jednu tribúnu pomerne dosť ľudí. Všetci sedia v podstate na tej tribúne, na ktorej máme aj my rozložené kamery. Je tu viacero skautov, či už z Rakúska, taktiež sa tu nachádza aj legenda slovenského futbalu Marek Mintál, ktorý sa prišiel pozrieť na šikovných chlapcov, či už na jednej alebo druhej strane. Po prvý raz je v permanencii aj Radek Charvát, ale pomohol svojej defenzíve, keď vypomáhal Danielovi Macejovi. Jašo prenáša hru na pravú stranu, kde Mičuda bráni ho Osmany. Mičuda si musí dávať pozor na Osmanyho, ktorý ho poriadne obťažoval, ale náš mladík si s celou situáciou poradil a rozohrával spätnou prihrávkou na Adama Hrdinu. Hrdina pôsobí v Slovane Bratislava, dvojičku mu robí na reprezentačnom zraze Patrik Vasil, ktorý pre zmenu pôsobí v konkurenčnom Spartaku Trnava. V tejto vekovej kategórii sa v lige Slovan so Spartakom stretli v tejto sezóne jedenkrát a darilo sa Spartakovcom, ktorí zvíťazili 1-0.
Naši zvolili v úvode vysoký pressing, ale Čechom sa zatiaľ darí veľmi šikovne dostať. Z tejto situácie nakoniec fauloval ďaleko od našej brány kapitán Tomáš Jašo. Daniel Šmiga na českej strane držal loptu dlhšie na svojich kopačkách. Práve teraz Šmiga pri lopte. Ešte ju udržal na hracie ploche, ale už ho naši mladíci odstavili. Daniel Šmiga, ktorý pôsobí v Baníku Ostrava. Celá 20 člena nominácia trénera Petra Havlička sa skladá z hráčov, ktorí pôsobia v domácej súťaži. V našom týme, ako som už na začiatku prenosu spomenul, robí jedinú výnimku Peter Juritka, ktorý pôsobí v Poľsku. Pozor na prvú nebezpečnú situáciu z ľavej strany. Česi sa už dostávali na dostrel. Nakoniec náš reprezentačný gólman Adam Hrdina zasahovať nemusel, ale musíme si dať pozor na to, aby Česi rýchlo nerozohrali akciu. Už si to tam naši mladíci ale postrážili. Hruška spoločne s Osmaním budú zahrávať túto štandardnú situáciu. Najbližšie z našich je tam Leonardo Bortoli, ktorý ale odstupuje od lopty, nakoniec center na prednú žrď, ale boli sme pripravení na túto rozohrávku a ďalšia lopta, ktorá letela do 16-ky Adama Hrdinu, už nebezpečná nebola. Patrik Papuča, hlavný arbiter dnešného stretnutia, si ešte dal pozor na jedného hráča z českej reprezentácie, ktorý sa ale pravdepodobne len musel upraviť. Zdalo sa mi, že mal vysutú kopačku, nebolo tam žiadne zranenie. A tak môže Adam Hrdina s číslom 12 poslať dlhý výkop na našich ofenzívnych hráčov. Loptu si pýtal na kraji obrany Šimon Mičuda, ale videli ste aj v našom detaile, ako Adam Hrdina zareagoval, že si nebude voliť túto variantu. Tá rozhorávka nebola úplne ideálna. Ferenčíkov dlhý nákov nenašiel svojho adresáta. Za loptou šprintoval Naď, spoločnosť mu robil aj Juritka. Teraz musí Bortoli šprintovať za Smejkalom a pomôcť aj smerom dozadu. Smejkal našiel Šmigu. Šmiga bol dobre tiesnený Alexom Ferenčíkom. Alex Ferenčík tvorí stoperskú dvojicu s Tomášom Jašom, čiže Žilinsko-Trnavská dvojčka na tom centrálnom poste a bude sa zahrávať proti našim mladíkom. Bol tam šlapák na jedného z českých futbalistov a v 6. minúte veľmi nebezpečná štandardná situácia z hranice pokutového územia. Je tam pripravený so 14-kou Lukáš Mášek. Adam Hrdina si už usporiadáva postavenie múru. Naši piati mladíci, možno až šiesti, sú v múre. Česi im tam ešte robia taký protimúr. Určite chcú zmiasť nášho brankára Hrdinu, takže už to je jasné. Lukáš Mášek je tam pripravený. Situácia dobrá je na laváka, ale aj pre praváka. Tak, Mášek a jeho pravačka, ale minula. Priestor troch žrdí brány Adama Hrdinu. Tu je práve futbalista, ktorý zakončoval, Lukáš Mášek, ktorý pôsobí v klube FK Mladá Boleslav. A dnes je v základnej zostave trénera Petra Havlička. Ďalšia veľmi nepresná rozohrávka, skúšal to individuálnym prienikom Daniel Šmiga, ale bol zastavený Ferenčíkom a naopak dopredu môžeme ísť my po pravej strane. Peter Juritka je už 16-ke, skúšal to individuálne, dostával sa do dobrej príležitosti, ešte sú tam naši v obrovskej šanci, ale v 8. minúte sa nedostávame do vedenia. Sebastian Naď bol tým futbalistom, ktorý v obrovskej príležitosti minul. Ešte raz výborná práca tohto chlapca Juritku, so šťastím sa lopta dostala na nášho ľavého krídelníka, ale Sebastian Naď veľkú príležitosť zahodil, takže v úvodných, povedzme v 8 minútach, dve obrovské šance na jednej, ale aj druhej strane. Určite za to môžeme považovať aj ten priamikop, ktorý rozohrávali
českí futbalisti z hranice pokutového územia možno nejakých 17 metrov od brány Adama Hrdinu, ten zasahovať nemusel, ale ani na opačnej strane Radek Charvát, ktorý mal určite šťastie pri zakončení Sebastiana Naďa. Peter Juritka po druhý raz v krátkom časovom slede ťaží a ťahá akciu našej reprezentácie, ale tento raz si s ním českí futbalisti poradili o niečo lepšie. Postrážil si ho Ondřej Kukučka. Jašo. Lopta, ktorá mala smerovať na Sebastiana Naďa. Naď má dostatok priestoru a volil center do 16-ky, kde odkopával jeden zo stoperov hostujúceho tímu. Bol to so štvorkou Daniel Macej. Naši sú v záverečných sekundách aktívni v krídelných priestoroch. Najprv po pravej strane prenikal Peter Juritka a teraz aj Sebastian Naď. Center do 16-ky, s ktorým si Charvát poradil, ešte tam mohol prísť jeden strelecký pokus z kopačky Leonarda Bortoliho, ktorý ale teraz musí šprintovať za českou sedmičkou. Daniel Šmiga bol ale odstavený od lopty, ale len za cenu faulu a možno tam príde aj kartové napomenutie, áno, pre Roberta Starečka. Stareček to urobil ale v danom momente asi najlepšie, ako mohol. Daniel Šmiga sa už poriadne rozbiehal po tom, čo mu Leonardo Bortoli rýchlostne nestačil. Bol to dobrý faul v strede pola. Každopádne veľmi skoro vidí v 10. minúte náš hlavý obranca prvú žltú kartu v dnešnom zápase. V 10. minúte napomínam, že to táto hráč Slovenska číslo 6 Robert Stareček. Šmiga. Skúšal to individuálne cez Ferenčíka. Jašo si musel dávať pozor v 16-ke. Ešte sú tam Česi na dostrel. Naši to zvládli. Dopredu môže trieliť Naď. Ale bráni ho Grigar. Naď si trúfol na trojicu protihráčov. Zvládol to ešte dobre. Teraz už ale. Mladý slovanista o loptu prišiel. Sebastian Naď je stále hráčom, ktorý má 14 rokov, je jedným z mála, ktorí vlastne nemajú dovršený v tejto nominácii trénera Mareka Bažíka 15 rokov. Naď pôsobí primárne v dnešnom zápase na ľavej strane. Uvidíme, ako tomu bude neskôr. Veľká príležitosť zasahovať Adam Hrdina nemusel. S 20-kou sa dral do zakončenia Hinek Hruška. Ešte raz sa pozeráme na celú situáciu. Nebezpečný center až dvaja českí futbalisti. Tam boli pripravení na zakončenie. Medzi tým jeden z našich futbalistov ležal na hracej ploche. Bol to práve, ak som správne videl, a s 15-kou Sebastian Naď, ale je v poriadku. Žiadne ošetrovanie sa na našej strane konať nemuselo. Opäť dlhý nákup, ktorý trošku sfúkol vietor. V Dubnici je pekné počasie, slnečné. Približne nejakých 20 až 25 stupňov určite. Každopádne pofúkuje tu silnejší vietor, ktorý narobil už dvakrát v dnešnom stretnutí problémy Adamovi Hrdinovi pri dlhom nákope. Mičuda. Kukulský. Jašo. Volí dlhý nákop. Pekne prenesenie hry na pravú stranu, kde mali veľa priestoru, či už Bortoli alebo Mičuda. Bortoli to skúšal individuálne a teraz prepadli aj Mičuda. Práve s Bortolim našťastie tú situáciu pre našich futbalistov nevyriešil vôbec ideálne Marek Šmejkal. Stareček späť na Jaša. Sebastian Naď si prišiel
pre loptu na vlastnú polovicu. Jašo. Dlhý nákop na Juritku. Naši kombinujú na vlastnej polovici, ale musia si dávať pozor na zbytočnú stratu. Teraz to naši chlapci zvládli dobre. Hrdina ale nemá komu a toto bol veľmi zlý odkop, na ktorý našiel iba Michla. Našťastie ten si s loptou vôbec nepotýkal. Teraz je to rozhárané na jednej alebo druhej strane. Naši nakoniec z toho môžu ťažiť. Opäť je tam veľa priestoru na pravej strane. Šimon Mičuda a jeho center do stredu pola. Záhradník to nespravil vôbec dobre a musí sa rýchlo vrácať. Česi sú tam v dvojici. To nebola presná rozohrávka Grigara na Šmigu. Bránime sa iba takýmto dlhým odkopom Alexa Ferenčíka. Michl. Pre naša hru na opačnú stranu. Vach. Najbližšie bol pri ňom Náď. Nákop dopredu, ale veľmi nepresný. Smejkal si dovolil proti Bortolimu a ten si v tom súboji s Českou 15-kou pomáhal fávlom. V 15. minúte uvidíme druhú štandardnú situáciu českej reprezentácie. Pozeráme sa aj na trénera hostí Petra Havlíčka, ktorý rovnako ako Marek Bažík pôsobí pri tejto reprezentačnej kategórii od leta tohto roka. Center, s ktorým nebude mať problém Adam Hrdina. Havlíček okrem toho pôsobil v minulosti aj v mládežníckych kategóriách Sparty Praha. A rovnako pôsobil ako asistent trénera v reprezentačnej kategórii U17. Teraz teda hlavným trénerom českej 16-ky, ktorá v Dubnici po 16 minútach zatiaľ hra nerozhodne s našimi mladíkmi 0-0. Kukulský na Jaša. Naši volia postupný útok. Ferenčík. Ferenčík na Bortoliho, ten mu ešte loptu vrácia. Alex Ferenčík je futbalistom, ktorý pôsobí v Spartaku Trnava. V kategórii U16 je zároveň aj kapitánom Bílých Andelov. Nepresný pás na Šimona Mičudu. Ešte chýbajú nejaké tie centimetre navyše nášmu reprezentantovi, aby mohol skrotiť aj taký dlhý pas. Bortoli zapracoval dobre na poliacej čiare. Toto nebola úplne ideálna rozohrávka, tak z toho môžu ťažiť Češi, ale nepresná rozohrávka aj na Michla na Šmigu. Pripravený bol Adam Hrdina. Adam Hrdina v našej bráne zatiaľ nejako výraznejšie zasahovať nemusel, boli tam 2 alebo 3 pokusy zo strany českej reprezentácie, ktoré však nemierili na jeho bránu, respektíve boli nepresné. Adam Hrdina je odchovancom FC Nitra a od leta tohto roka pôsobí v Slovane Bratislava. Práve Hrdina bude teraz v permanencii po tom, čo Česi už niekoľkýkrát v stretnutí vysúvali dopredu a svoju sedmičku, ktorou je Daniel Šmiga. Podľa tých úvodných minút zápasu to vyzerá tak, že práve Daniel Šmiga by mal byť tým najnebezpečnejším futbalistom na strane hostujúcej. Naši porozili zatiaľ po akcii Juritku, keď aj so šťastím našiel 16-ke Naďa, ten ale v obrovskej príležitosti
Bránu hostí minul. Naši hneď reagujú na tú rýchlu rozohrávku Charváta na svojich obrancov vysokým pressingom. Česi sa z toho dostali, ale už majú loptu na svojich kopačkách futbalisti v modrom. Pozor opäť na zbytočnú stranu, našťastie sa teraz píska v prospech našich reprezentantov. Naši mladíci sa stretli v nedeľu na zraze v trenčianskych Tepliciach. Tréner našej reprezentácie nominoval 20-členný káder. Najväčšie zastúpenie. Pozor ešte na túto situáciu, ktorú ale Charvát vyriešil. Majú Spartak Trnava a Žilina, ktorí majú v kádri trénera Mareka Bažíka. 4-členné zastúpenie. V základnej zostave sa ale nachádza momentálne iba jeden Spartakovec, ktorým je Alex Ferenčík. Za Žilinčanov sú momentálne v základnej jedenástke Jašo a spoločnosť mu robí taktiež Kukulský. A samozrejme, aby som nezabudol, je tam aj so sedmičkou Leonardo Bortoli. Ešte jeden Žilinčan je pripravený na striedanie a je to s osmičkou Mario Sauer. Alex Ferenčík má dostatok priestoru na to, aby mohol vyviesť loptu. Našiel Bortoliho, ten sa snažil presadiť individuálne a bol faulovaný v stredovom kruhu. Takže akcia našich je zbrzdená, Česi sa ale môžu pokojne sformovať v defenzívnom vale. Ferenčík. Nepresná rozohrávka nášho stopéra. Musí sa ihneď vrátiť na svoju pozíciu. Kolmica, ktorá našla Šmigu. Ten ešte pekným centrom našiel Michla, ale to spracovanie českého záložníka nebolo ideálne a naši tú situáciu zvládli. Kolmica dopredu na záhradníka, ten bol ale odstavený od lopty Samuelom Grigarom. Naši si môžu ale vydýchnúť a v pokoji rozohrať, pretože Česi to nevymysleli vôbec ideálne a vôbec dobre. Tu sa pozeráme na nášho reprezentačného trénera Mareka Bažíka. Marek Bažík má za sebou, dovolím si tvrdiť, peknú a úspešnú futbalovú kariéru. Určite si ho pamätajú fanúšikovia Banskej Bystrice, kde strávil fantastické roky, odohral tam viac ako 200 zápasov. A rovnako v dobrom určite na ňo spomínajú aj v Žiline, kde za 4 roky získal 3 tituly. A to je fantastické číslo, vtedy sa tam stretla výborná partia v Žiline, ktorá dominovala celej súťaži na čele práve či už s Barčíkom, alebo aj Marekom Bažíkom. Sám Marek Bažík hovorí, že to boli veľmi pekné časy a chvíle, ktoré strávil v Žiline, s ktorou teda získal tituly v rokoch 2002, 2003 a 2004. Teraz jeho zverenci útočia v 23. minúte po ľavej strane. Bortoli sa dostával do zakončenia, ale nakoniec neohrozil bránu Charváta. Vach. Veľa priestoru má Grigar. Po dlhšej dobe si zahrá aj Marek Smejkal, ale možno mu aj teraz práve chýbala tá herná prax, povedzme, v tomto zápase a loptu vôbec ideálne nespracovala, iba ju daroval našim futbalistom. Hádzuje Šimon Mičuda. Našiel záhradníka.
Mičuda ešte stihol loptu udržať v Reále, nerozohral vôbec dobre a prišiel takýto strelecký pokus z kopačky Lukáša Mašeka, ale bol to iba taký propagačný, ktorý nemal šancu vystrašiť Adama Hrdinu. Brankár, ktorý pôsobí v Slovane Bratislava, i hneď rozohral. Gajdoš, tu si pýtal Kukulský, dostávajú na pravej strane Šimon Mičuda. Urobil to veľmi pekne, keď mu na jeho kľúčku Mášek naletel. Ale Inek Hruška získal loptu späť na kopačky svojho celku. Macej. Ondřej Kukučka. Opäť si táto stoperská dvojica vymenila loptu a dopredu bude rozohrávať Kukučka. Osmany. Šmiga posiela dlhú kolmicu dopredu, ale tá bola až príliš dlhá, a tak si naša obrana vydýchne. Nemusel tam predviesť nejaký výrazný šprint náš ľavý obranca Robert Stareček. Ferenčík. Ťažká rozohrávka, Bortoli to ale ešte zvládol a pomohol mu Šimon Kukulský. Prenesenie hry na pravú stranu, kde práve mal asi operovať Bortoli, alebo aj jeho kolega na pravej strane, Šimon Mičuda. Mičuda sa ale teraz musel vrátiť, prioritne si samozrejme musí plniť defenzívne povinnosti. Macej. Charvát. Center, ktorý hľadá Daniela Šmigu. Ešte Šmiga bojuje v našej 16-ke. Ale dopredu môžeme ísť práve my, Leonardo Bortoli. Dlhý nákop dopredu. Česi si museli dávať pozor, veľmi vysoko zbránny je Charvát. A nakoniec sa píska proti českej reprezentácii. Na zemi je s 15-kou Sebastian Naď. Tak nie s 19-kou, je to Michal Záhradník, ktorý si aj vyžiadal ošetrenie. Veríme, že náš ofenzívny futbalista bude v poriadku. Ale veľmi ďaleko od svojej brány sa ocitol Radek Charvát. Ako som už na začiatku prenosu spomenul, Marek Bažík má v pozícii hlavného trénera našej reprezentačnej 16-ky za sebou 4 zápasy. Tie prvé zažil v Arménsku, kde naši odohrali v Jerevane dvojzápas proti domácim futbalistom. Ten úvodný duel sa skončil remízou 1-1, keď náš jediný gól strelil Robert Stareček, futbalista, ktorý v dnešnom zápase pôsobí na ľavom kraji obrany s číslom 6. Ho môžete v dnešnom zápase sledovať. No a ten druhý zápas naši mladíci zvládli o niečo lepšie, zvíťazili 2-1, o góly sa postarali Mišovič a Nemček a presne tak, ako skončili zápasy, tak aj chválil svojich zverencov tréner Bažík, ktorý povedal, že v tom prvom zápase to bola zaslúžená remíza a taktiež v tom druhom, že to bol oveľa lepší výkon našej reprezentácie a preto prišlo víťazstvo 2-1. Tu sa pozeráme na nášho útočníka Michala Záhradníka, ktorý sa ocitol na zemi a po faule na ňo uvidel žltú kartu práve brankár Radek Charvát. Nášho mladého reprezentanta ešte budú ošetrovať, veríme, že bude v poriadku. Naši môžu zahrávať štandardnú situáciu, loptu si pýtal Tomáš Jašo. Majú na kopačke Šimon Kukulský, tak nie, to je zo 17-kou Peter Juritka. Center, ktorý smeroval do priestoru, kde by mal operovať Bortoli, až na druhý raz sa dostal náš pravý záložník lopte a tento priestor si pokryl Šimon Mičuda. Ešte Mičuda v súboji s Danielom Šmigom. Daniel Macej
naši sú nasťahovaní na vlastnej polovici. Stále hráme pes Michala Záhradníka, ktorý je aj naďalej ošetrovaný. Lopta na pravú stranu, Bortoli to urobil dobre, možno aj trošku so šťastím prisunul loptu na Mičudu. Mičuda je jeho veľmi nepresný center, Charvát bol pozorný. Na opačnej strane bol už na zakončenie pripravený Sebastian Naď, ale ten center nebol dôrazný, príliš dlho letel do 16. Česka a Charvát celú situáciu zvládol. Grigar. Žiadny z našich futbalistov nevystúpil voči tomuto strednému záložníkovi a píska sa offside, v ktorom sa ocitol Daniel Macej. Ferenčík. Bortoli. Špekuloval v strede pola. O loptu prišiel. Medzi tým je už na hracej ploche aj Michal Záhradník. Ktorý je v poriadku a po ošetrení je pripravený pokračovať v reaj ďalej. Jašo si musel dávať pozor. Nepríjemnosti mu urobil Daniel Šmiga, ale náš stoper to zvládol. Práve teraz pri lopte je Michal Záhradník. Nerozumel si s Bortolím. Záhradník ešte predviedol obetavosť a loptu získal len na malý moment, ale opäť bol Záhradník favlovaný. Tento raz Lukášom Mášekom. Kukučka. A Naď sa snažil získať loptu proti Hruškovi, urobil to veľmi dobre. Sebastian Naď posiela dopredu Juritku, ale tam bol opäť pripravený Charvát. Vysoký pressing, ktorý teraz platil na Hinka Hrušku. Zmejkal. Nepresná rozohrávka. Záhradník, naražal si s Juritkom, ešte im tam pomáhal Artur Gajdoš. Naši sa ale do zakončenia nedostali, chýbala tomu finálna prihrávka. Daniel Šmiga získal loptu v súboji so Šimonom Mičudom. Tak sledujeme minutáž, ktorej je hra trošku rozháraná. Čakáme už dlhšie na nejakú vyloženú gólovú príležitosť, či už na jednej alebo druhej strane. Michl. Práve český reprezentant s číslom 19 bude vádzovať. Áno, rukami si pomohol v súboji s našim stopérom. Daniel Šmiga. Veľmi pozorne si to všimol hlavný arbitér Patrik Papuča. Naši hneď rozohrali akciu po ľavej strane, ale nepresná rozohrávka, po ktorej sa mal dostať k lopte Sebastian Naď. Hinek Hruška nemá komu. Samuel Grigár bol pozorne pokrytý Arturom Gajdošom. Nakoniec si vybral pravý obranca českej reprezentácie Mašeka. Mašek to urobil dobre. Česi sú už 16. Fantastická akcia českého reprezentanta a prehrávame 0-1. Tak treba pochváliť ale hráča s číslom 14,
Lukáša Mašeka, futbalistu, ktorý pôsobí v Mladej Boleslavi. Vynikajúca akcia a zaslúžená radosť celého tímu Česka. Pozrite sa na to, ako vycvičil Jaša. Potom si poradil aj s Ferenčíkom a krásne zakončil. Adam Hrdina bol bez šance. Pekný individuálny prienik českého reprezentanta. Takže po pol hodine hry, po niečo viac ako pol hodine hry prehrávame po góle českej 14-ky Lukáša Mašeka 0-1. Len pripomínam, že našu najväčšiu príležitosť mal ešte v úvodnej 10 minútovke Sebastian Naď s číslom 15 po akcii tohto chlapca Petra Juritku. Ale prišli tam i hneď pokyny od nášho trénera Mareka Bažíka, aby sme aj naďalej pokračovali v hre, nebáli sa hrať, nebáli sa tvoriť. A skúšame to i hneď po ľavej strane. Center, ktorý smeroval iba do priestoru Radeka Charváta. Stajerček zapracoval ešte pred Tomášom Jašom. Tu je Šimon Mičuda. Bráni ho Enes Osmani. Prerušil ťaženie nášho pravého obrancu. Leonardo Bortoli. Odchovanec košického futbalu, ktorý momentálne pôsobí v MŠK Žilina. Jašo. Naď. Kukulský. Neotočil hru na opačnú stranu a loptu prišiel. Opäť z toho môže byť rýchla kontra hostujúcich futbalistov. Šmiga ale zastavila ho naša sedmička Leonardo Bortoli, ktorý pomohol defenzíve. Tu sa pozeráme na Leonarda Bortoliho, futbalistu, ktorý dal v tejto sezóne 4 góly. Aby som ešte upravil ten fakt, že v Žiline síce pôsobí, ale už od roku 2015, takže je stabilným členom mládežníckej kategórie v Žiline. Stále sa pozeráme na hráča s číslom 7. Tak, pomaličky sa blížime k záveru prvého polčasu. Adam Hrdina si diriguje svojich spoluhráčov. Detaily sme videli aj Alexa Ferenčíka. Naši sa musia sústrediť na záver prvého dejstva, aby prípadne neinkasovali aj po druhý raz. Osmani to urobil krásne, ešte si snažil trúfnúť voči, ak som správne videl, našej desiatke, áno. Artur Gajdoš veľmi dobre zapracoval a nenaletel Enesovi Osmanimu. Najvyššie ho český reprezentant v tom súboji je fauloval. Jašo. Dlhý nákop na Bortoliho. Ešte pred ním zapracoval Daniel Macej. Dostatok priestoru má Bortoli. Snaží sa niečo z lopto vymyslieť. Veľmi pekná sťahovačka, ale v poslednom momente sa Bortoli pošmykol a nakoniec bol práve on, od ktorého sa lopta odrazila za postranú čiaru. Dobrú prácu si odvedol Marek Smejkal, ľavý obranca hostí. Charvát rozohral na Smejkala. Česi sa trošku zamotali pri rozohrávke, ale nakoniec sa píská po faule Michala Záhradníka. Ale hlavný arbiter ukazuje opačne, áno. Ospravedlňujem sa, našej 19-ke práve Michal Záhradník bol ten hráč, na ktorého bol vykonaný faul, a takže v 38. minúte dobrá štandardná situácia pre našich mladých reprezentantov.
Radek Charváci už diriguje postavenie svojich spoluhráčov v múre. Vyzerá to na štvorčlenný múr. Uvidíme, či to bude Robert Stareček alebo Artur Gajdoš, ktorí zahrajú túto štandardnú situáciu. Nakoniec je to Gajdoš, ktorý ale trafil jedného z hráčov v múre. Ešte Bortoli z pravej strany. Petičkou sa snažil zakončovať náš kapitán Tomáš Jašo. Nebezpečenstvo v závere polčasu pre hosti bude trvať aj naďalej. Bortoli si loptu pýta, zatiaľ ju nedostáva od Gajdoša. Gajdoš to urobil výborne. Férový súboj dvoch mladíkov, stále Gajdoš a vybojoval v krátkom časovom slede druhý rohový kop. Pekná individuálna akcia Artura Gajdoša. Teraz to už pravdepodobne bude dlhý center do 16, žiadne rozohratie nakrátko, ako tomu bolo pred malou chvíľou. Roh rozohrá záložník Trenčína, Artur Gajdoš. Nebol to najhorší rohový kop, každopádne bol tam prikrytý s 19-kou Michal Záhradník. Dopredu útočí Samuel Grigár, stále Grigár, ktorý sa zbavil Naďa. Michl, Bortoli pomáha vzadu a pomohol dobre. Ešte Juritka sa snaží získať loptu späť na naše kopačky. Mace vo vzduchu výborný a aj na druhýkrát lopta cez neho neprešla na Juritku. Tomáš Jašo a proti nemu Daniel Šmiga. Jašo si postrážil Šmigu, ktorý nevymyslel vôbec nič. Chcel by to trošku ukludniť hru, teraz sa tak deje. Na opačnej strane má dostatok priestoru Bortoli, už mu pomáha Mičuda. Bortoli trošku spomalil celú hru a videli ste, veľmi nepresne rozohral. Nad rámec riadneho hracieho času prvého polčasu sa nadstavuje jedna minútka. Šimon Kukulský. Narazil si loptu s Juritkom. Stareček. Naď prešiel cez jedného z českých futbalistov. Gajdoš. Bortoli. Bortoli to skúšal individuálne a teraz bude musieť jeho chybu napraviť Šimon Mičuda, ale spravil to veľmi dobre. Pomáha si spätnou rozohrávkou na Adama Hrdinu. Ale bol to práve náš reprezentačný brankár, ktorý sa dotkol ako posledný lopty v prvom polčase. Patrik Papuča odpískal teda koniec úvodného dejstva, po ktorom naši mladíci prehrávajú nad rovesníkmi z Česka 0-1. Jediný gól zaznamenal Lukáš Mašek, takže prehrávame 1-0 a uvidíme, čo naši chlapci predvedú v druhom polčase. Mal nad čím o niečo viacej rozmýšľať náš tréner Marek Bažík. Jeho náprotivkom je Petr Havlíček. Obaja tréneri sú pri týchto reprezentačných kategóriách od leta tohto roka. Patrik Papuča už poslal a podal loptu Lukášovi Mašekovi, ktorý bude teda rozohrávať prvú akciu druhého polčasu. Je tam jedno striedanie na našej strane. Leonardo Bortoli v zápase skončil a nahradil ho Martin Repa, futbalista, ktorý pôsobí v Spartaku Trnava. Leonardo Bortoli, ktorý v zápase skončil, hráva za MŠK Žilina. Martin Repa nastrieľal v tejto sezóne za Spartak Trnava 2 góly, ale v tej predošlej patril k najlepším strelcom súťaže, keď zaznamenal 13 gólov. Martin Repa teda nastúpil do zápasu s číslom 18. Sledovať ho budeme zo začiatku druhého polčasu na pravom kraji zálohy.
Repa prišiel do Spartaka Trnava v roku 2016 z Galanty. Naši sa musia brániť po akcii Čechov z pravej strany a píska sa pokutový kop po tom, čo padol na zem Lukáš Mašek. Tak opäť to bola individuálna práca Lukáša Mašeka. K zemi ho poslal Ferenčík. Stoper Spartaka Trnava to neurobil ideálne a naletel Mašekovi na jeho kľučku, no a na začiatku druhého polčasu môžu Česi odskočiť už na rozdiel 2 gólov. Pokutový kop bude zahrávať Daniel Šmiga, futbalista, ktorý pôsobí v Baníku Ostrava, proti nemu Adam Hrdina. Hrdina zasahovať nemusel, ale po tom, čo sa lopta odrazila presne na kopačku Daniela Michla, Česi vedú 2-0. Videli sme ešte gólové salto mladého českého reprezentanta. Daniel Smichl, futbalista Sparty Praha, posiela hostujúcich hráčov do dvojgólového vedenia. Ešte raz sa pozeráme na záver celej situácie. Predchádzala jej nepremenená penálta z kopačky Daniela Šmigu, ale Daniel Michl bol správny čas na správnom mieste a veľmi zlý úvod druhého polčasu pre našich mladých reprezentantov. Dlhý nákop z kopačky Ferenčíka, ale presný nebol, pravdepodobne mal hľadať Petra Juritku. Mičuda posiela dlhý aut práve na Juritku, tomu ešte mal vypomáhať na pravej strane zálohy Repa. Rúka sa nepíska, hrá sa ďalej. Stareček o loptu prišiel, musí rýchlo šprintovať dozadu, pretože loptu má už v moci Šmiga. Hruška skúšal sa presadiť po rýchlej kľučke na Roberta Starečka. Zatiaľ, čo českú reprezentáciu čaká v novembri ešte dvojzápas proti Nemcom, zverenci Mareka Bažíka sa predstavia v dvojzápase proti Srbom, ktorých privítajú v Senci. Hrdina. Jašo. Jašo chcel poslať dopredu iba dlhý nákop, ale ten zblokoval autor druhého gólu Daniel Michl. Stareček. Nepresný nákop na Juritku. Tréner Bažík hneď posunul loptu na Starečka. Jašo. Ferenčík. Dlhým nákopom hľadá Naďa alebo Juritku, ale Česi sú v defenzíve zatiaľ 100% a teraz je ale jeden z hráčov, bol to s 15-kou Marek Smejkal. Loptu priťukol rukou, ešte si tam niečo vysvetľuje s Patrikom Papučom, hlavným arbitrom dnešného stretnutia. Len pripomeniem, že na čiarach mu asistujú Anton Hrenák a taktiež Denis Poruban, medzi tým center, ktorý ale skončil iba v náručí českého brankára, ktorý je Radek Charvat. Kukulský. Jašo a po ňom Gajdoš. Martin Repa poprvý raz v akcii, urobil to veľmi dobre a posunul do šance Petra Juritku. Tak prvý náznak našich mladíkov v druhom dejstve, pripomenul sa nám hneď nový muž na hracej ploche, Martin Repa,
ktorý ukázal svoju techniku a peknou kolmou prihrávkou našiel Juritku, ale bol tam obetavý sklz jedného z hráčov českej reprezentácie. Následovať bude ale rohový kop. V 46. minúte. Nedorozumenie českého brankára s kapitánom Kukučkom naši mladíci ale nevyužili. Peter Juritka sa dral do zakončenia. Futbalista, ktorý prestúpil do Poľska zo Slovana Bratislava. V dnešnom zápase operuje na pozícii rotového útočníka na krídlach. Mu v prvom polčase robili spoločnosť Bortolia Naď, ale len druhý menovaný zostal v hre v tom druhom polčase a Bortoli ho teda nahradil krídelník Repa. Zaváhanie českej defenzívy, centrál nepresný, pravdepodobne smeroval na záhradníka, ale Samuel Grigar sa vrátil a loptu odpratal do bezpečia. Naši sa v úvodných minútach druhého polčasu snažia útočiť po pravej strane cez Repu a obrancu Mičudu. Teraz sa musia ale obaja mladíci zapojiť aj do defenzívy. Ferenčík bráni Šmigu. Šmiga to spravil veľmi dobre, ale spravil to ešte lepšie Tomáš Jašo, ktorý si poradil s Danielom Michlom. Tento dlhý nákop našiel adresáta Repa. Loptu ešte stihne na hracej ploche. Skúšal nasadiť jasličky Marekovi Smejkalovi, ale ten si s naším pravým záložníkom poradil. Martin Repa je zatiaľ teda aktívny po tom, čo sa dostal na hraciu plochu práve teraz. Tento futbalista s číslom 18 pri lopte. Repa sa predvádza individuálnou technikou, po ktorej prichádza center od Mičudu. Jašo, naši sa snažia zatlačiť súpera na jeho polovici. Naď, center do 16-ky, ale nepresný. Po prvý raz v druhom polčase dá sa povedať, že sa Sebastian Naď, záložník Slovana Bratislava, dostal trošku viacej do hry, ale predvedol veľmi nevydarený center. Naši ale sú vo vyššom pressingu alebo vo vyššom napádaní, ako tomu bolo v prvom polčase, a dobre zapracoval aj teraz Jašo. Repa sa snažil pomôcť na pravej strane zálohy. Ferenčík bol tentoraz úspešný voči Danielovi Šmigovi. Jašo, Stareček, Naď. Česi čakajú na vlastnej polovici na chybu našich mladíkov, samozrejme majú nahraté, môžu vyčkávať aj na prípadné rýchle protiútoky, po ktorých môžu robiť problémy našej defenzíve, ktorú v bráne vedie Adam Hrdina. Šimon Mičuda rozohral autové vhadzovanie nakrátko s Gajdošom, ale jeho akcia už je prerušená po tom, čo lopta opustila hraciu plochu. V nominácii trénera Mareka Bažíka, ako som už spomínal v dnešnom prenose, majú najväčšie zastúpenie Žilina a Trnava, a možno je to aj tým, že práve Žilina vedie ligovú tabuľku v tejto kategórii s 24 bodmi práve pred Trnavou, ktorá stráca iba jeden bod. Treba však povedať, že Žilinčania majú ešte o jeden zápas k dobru. No a zatiaľ, čo Žilina má najlepšiu ofenzívu, keď v 9 zápasoch zaznamenala 30 gólov, Trnavčania dominujú v defenzíve.
keď inkasovali iba 3-krát. Za dvojicou Žilina Trnava následne idú Ružomberok a Dunajská Streda. Ružomberok má zastúpenie v podobe Záhradníka a Dunajskú Stredu. Reprezentuje hráč číslom 9 Mikuláš Demjanovič, ktorý ale čaká zatiaľ na svoju šancu iba na lavičke Náhradníkov a taktiež ešte aj zo 14-kou Bálint Solgaj, ktorý taktiež zatiaľ nezasiahol do diania dnešného zápasu. Stareček si trúfol v súboji proti Hruškovi. Úspešnejší bol český futbalista. Aktuálnym majstrom v kategórii U16 u nás sú Žilinčania, ktorí získali 74 bodov a stali sa teda šampiónmi v tejto vekovej kategórii. Za nimi skončil Spartak Trnava, ktorý stratil na najlepší celok 4 body. Môžeme ísť dopredu. Charvát to urobil ale výborne. Už po niekoľký raz v dnešnom stretnutí dobre čítal hru a zmaril akciu Petra Juritku. Dá sa povedať, že už v zárodku a ešte predtým, ako sa náš útočník dostal k lopte. Gajdoš. Neúplne ideálna prihrávka na starečka. Sebastián Naď. Loptu si hodil na pravú nohu. Skúšal aj nebezpečne vypáliť, ale na mieste bol pripravený Radek Charvát. Pekný futbalový moment, keď si náš mladík stiahol loptu viac na uz ihriska a pekne vypálil. Charvát bol ale pripravený. Tak po tom inkasovanom góle sme sa dostali paradoxne do hry. Česi čakajú už na svoju príležitosť trošku zatiahnutej obrane, v zatiahnutej defenzíve. Naši útočia či už zprava alebo zľava po pravej strane útočí, alebo teda ťahá naše akcie najmä Martin Repa, po tej opačnej zase Sebastián Naď. No a naši reprezentanti, alebo teda náš tréner bude striedať. Do hry sa dostane Mikuláš Demjanovič, ktorý nahradí Sebastiána Naďa. A uvidíme, koho nahradí s jedenástkou Adam Grigér, ktorý je taktiež za postrednou čiarou pripravený na to, aby zasiahol do druhého polčasu. A taktiež so 17-kou skončil Peter Juritka, futbalista, ktorý operoval na hrote útoku, nahradí ho teda s 11-kou Adam Grigér. Adam Grigér je futbalista, ktorý pôsobí v Poprade. A je teda jediným futbalistom, ktorý reprezentuje v zostave Mareka Bažíka východné Slovensko. Grigér sa ihneď zaradil do stredu útoku. Demjanovič, futbalista Dunajskej Stredy, bude operovať zľava. Čiže úplne nová trojica v druhom polčase. Čo sa týka tej ofenzívnej, toho ofenzívneho rozostavenia, Repa prišiel na začiatku druhého dejstva, teraz teda Grigér a Demjanovič mu budú robiť v nebezpečných priestoroch pomoc. A práve s číslom 9 Mikuláš Demjanovič poprvý raz pri lopte, po ňom už Stareček center, ktorý hľadal Adama Grigera. Grigér sa teda i hneď po tom, čo sa dostal na ihrisko, snažil zapojiť. Budeme zahrávať rohový kop v 55. minúte. Center na Jaša, ktorý ale nezakončoval, ešte tam boli nožničky, ktorými sa prezentoval
Zdá sa mi, že to bol záhradník, nebezpečenstvo ešte trvá, ale už Česi dokázali loptu odpratať do bezpečnejších priestorov pre nich, naopak mohli ísť do rýchleho protiútoku. Náš kapitán Jašo tam trošku prepadol, pozor na hrušku, ale poradil si s ním. A defenzívny hráč Spartaka Trnava, Alex Ferenčík. Repa. Center, ktorý smeroval na Michala Záhradníka. Osmany. Snaží sa prejsť cez Kukulského, ale futbalista Žiliny to spravil dobre, ale táto rozhorávka už ideálna nebola. Šimon Kukulský ešte zabojoval a udržal loptu až po nápolovici súpera, aj keď tam je v nepeknej grimase. So štvorkou, ak správne vidím Daniel Macej, ale bude v poriadku potom ostrom, ale čistom zákroku Šimona Kukulského. Tak Adam Hrdina v druhom polčase veľa práce v našej bráne nemal, každopádne raz inkasoval a uvidíme prvé striedania na strane hostí. Petr Havlíček vystrieda so šestkou Tomáša Vacha a na jeho miesto nastúpi Adam Zapletal. A ešte by tam malo prísť jedno striedanie. Daniel Samek je už pripravený na to, aby sa dostal do hry. A s 19-kou končí Daniel Michl. Takže dvojité striedanie, ktoré spravil Petr Havlíček. Český trenér kategórie U16. Píska sa proti hostujúcim futbalistom. Naši hneď rozohrali cez Ferenčíka. Gajdoš a veľa priestoru na to, aby loptu dostal do ofenzívnejších priestorov. Snažil si naraziť s Kukulským, ale naši mladíci to nevyriešili úplne ideálne a píska sa. Lopta sa ešte posunie o nejakých 15 metrov späť až do stredového kruhu. No to nebola úplne ideálna rozohrávka od Ondřeja Kukučku, českého kapitána, ktorý poriadne závaril Hinkovi Hruškovi. Adam Grigér bojuje práve proti Kukučkovi. Grigér to urobil dobre na konci. V súboji s Maciom počínal nedovolene. Veľmi dobre čítal hru Michal Záhradník. Naši sú tam ale v počíslení. Ešte sa snažil Záhradník vymyslieť kolmú prihrávku na Adama Grigera. Ale českej defenzíve pomohol brankár Radek Charvát. Naši ale budú hádzovať. Mičuda ich hneď rozohral na Ferenčíka. Ten zatiaľ nemá komu. Volí prihrávku na Kukulského. Zahrá si aj Hrdina. Hrdinovi robí v nominácii spoločnosť Patrik Vasil, brankár Spartaka Trnava, ktorý ale v dnešnom zápase, ak sa nič výnimočné nestane, priestor asi nedostane. Uvidíme, čo v tom druhom zápase. Adam Hrdina v sezóne
Vychytal 3 čisté konta a bolo to v zápasoch proti Michalovciam, Nitre a Banskej Bystrici. Celkovo odohral v tejto sezóne 6 duelov a teraz si bude musieť dávať trošku väčší pozor, pretože hráči v bielých dresoch budú rozohrávať štandardnú situáciu, takže náš mladý brankár si už diriguje postavenie svojich spoluhráčov. Rozohrávať bude česká trojka, Daniel Samek. Dlhý tiahlý center až na zadnú žrď, ale akcia bude prerušená, pretože sa píska offside. S osmičkou sa v ňom ocitol Samuel Grigar. V tej novej sezóne naši teda odohrali 4 reprezentačné zápasy. Zatiaľ majú na konte 2 víťazstva, 1 remízu a 1 prehru. Zatiaľ v tom 5. stretnutí to nevyzerá úplne výsledkovo ideálne. Stále prehrávame s rovesníkmi z Česka 0-2. Kajdoš. Mičuda. Loptu si hodil trošku ďaleko od nohy, ale situáciu ešte zvládol. Alex Ferenčík. Nemal komu. Hrdina. Ferenčíkov dlhý nákop na Demjanoviča, ku ktorému sa ale lopta nedostala. Naši sú tam opäť v malom počte na to, aby vpredu niečo vymysleli. Sámek. Komplikuje si situáciu, naháňa ho záhradník. Ale vádzovať budú hosťujúci futbalisti. Máme pred sebou záverečných 20 minút dnešného stretnutia. Stále čakáme na prvý gólový zápis hráčov v modrých dresoch. Ferenčík spoločne s Hrdinom si musia dávať pozor na napadajúceho Šmigu. Robili to dobre naši mladíci. Jašo. Stareček. Demjanovič. Otočenie hry na opačnú stranu, kde by mal byť Šimon Mičuda. Mičudov center, ale iba do náručia Radeka Charváta. Opäť to nebol zlý prechod našich mladíkov, ale chýbala tomu tá záverečná finálna prihrávka, tentoraz z pravej strany. Centroval Šimon Mičuda, ale nenašiel adresáta, iba brankára Radeka Charváta. Charvát nám v zápase toho veľa ukázať, ale nemusel. V druhom polčase ho vystrašil Sebastian Naď, ale Charvát si z jeho strelou poradil na dvakrát. Nedovolil našim mladíkom dorážať po strele Naďa spoza 16-ky. Výborne Stareček. Demjanovič čakal na to, kým sa lopta dostane k nemu, nešiel jej oproti. No a budeme striedať opäť. Dvaja hráči prídu na ihrisko s osmičkou Mario Sauer a nahradí Šimona Kukulského. A pripravený je tam ešte za postradnou čiarou so 16-kou Samuel Súľak. A končí v zápase Michal Záhradník s číslom 19, takže ďalšie zmeny. V druhom polčase, ktoré robí Marek Bažík ako tréner už pôsobil v Podbrezovej, keď viedol kategóriu U19. V roku 2017 sa stal víťazom ankety ako najúspešnejší tréner mládeže Stredoslovenského futbalového zväzu. Tento strelecký pokus neurobil veľké starosti Radekovi Charvátovi. Marek Bažík v tej sezóne 2017-2018 obsadil s Podbrezovou 4. miesto. Hovorím samozrejme o kategórii U19. Titul v tom roku získala Žilina.
Pre Mareka Bažíka to samozrejme nie je premiéra pozícii trénera mládežníckej kategórie. Pôsobil už aj v starších kategóriách, či už U18 a U17. Teraz ale vedie našu 16-ku. Stareček. Demianovič. Bráni ho zapletal. Tu je iba Ferenčík. Mal dostatok času, nevyriešil to úplne ideálne. Mladík trnavského Spartaka Grigar. Do defenzívy sa zapojil Suľák. Pozor na tohto hráča s číslom 7 sa už dostával do zakončenia so sedmičkou Daniel Šmiga, ale v poslednom momente si ešte pýtal pokutový kop na tento počin. Mušak Patrik Papuča nenaletiel a dal mu jasne gestami hlavný rozhodca najavo, aby stával a pokračovala hre ďalej. Medzi tým Radek Charvat opäť ukázal, že má čítanie hry a pomohol svojim stopérom. Kulaš Demianovič, už mu bežal po ľavej strane Robert Stareček. Prenášame hru na opačnú stranu, kde je s dvojkou Šimon Mičuda. Martin Repa sa na v týchto chvíľach trošku vytratil z ihriska, skúša to teraz individuálne, pekné kľúčky, ale sú ďaleko od 16-ky. Šimon Mičuda, bráni ho Enes Osmani. Ferenčík na svojho kapitána Tomáša Jaša. Jašo mu však loptu vrátil. Veľa priestoru má pred sebou Ferenčík, volí takýto dlhý nákop, ktorý ale, alebo teda po ktorom sa naši len s ťažkosťou presadzujú v tých súbojoch proti vysokým stopérom. So štvorkou Daniel Macej, s peťkou kapitán Ondřej Kukučka zatiaľ nedovolili po dlhých nákopoch našim futbalistom vôbec nič. Strelecký pokus, ktorý evidujeme z kopačky Daniela Šmigu. Ten bol aj v prvom polčase neúplne nebezpečný, ale snažil sa byť aktívny. Takto sa presadil cez Jaša. Ten mu znepríjemňoval život, ešte ho tam istil aj Alex Ferenčík. Zasahovať musel Adam Hrdina v našej bráne. Repa. Mario Sauer sa pošmykol po prihrávke Repu. Samek rozohral nepresne. Ferenčík. Pomáha si s Hrdinom. Vidíme, že naši krajní obrancovia sú pripravení na to pomôcť aj v ofenzíve obaja, či už so šestkou, to je Robert Stareček alebo Šimon Mičuda na opačnej strane, sú pomerne vysoko. Mičuda si pýta loptu úplne osamotený na pravom kraji, ale veľmi nepresná rozohrávka Samuela Súľáka. Šimon Mičuda s číslom 2, tu ho vidíme, mal dostatok priestoru, hráč AS Trenčín, ktorý začínal práve tu s futbalom v Dubnici nad Váhom. Ale od roku 2014 pravidelne nastupuje v Trenčíne. V tejto sezóne nazbieral 2 ligové góly, keď sa presadil po víťazstve s Podbrezovou 3-2. Teraz ale musí dávať pozor na toto zakončenie, ktoré ale nenarobilo veľa problémov nášmu gólmanovi Hrdinovi. No aby som ešte dokončil, Šimon Mičuda skóroval aj pri prehre v jeho AS Trenčín s Ružomberkom 1-2. Čiže 2 góly pre Šimona Mičudu v tejto sezóne. Práve teraz bude vhádzovať hráč číslom 2 loptu do hry. Gajdoš po ňom, Mičuda, Ferenčík. Adam Hrdina vysoko zo svojej brány. Posiela iba dlhý nákop dopredu.
Zatiaľ sa nám po dlhých nákopoch vôbec nedarí presadiť. Uvidíme, čo teraz Demjanovič. Úspešne sa vrátil Hinek Hruška. Opäť je využívaný na pravej strane Mičuda, po ňom Repa. Snažil sa presadiť individuálnou šikovnosťou, ale o loptu ho aspoň na malý moment obral Marek Smejkal. Hneď sa Smejkal postavil práve k Repovi. Veľmi nepresné autové vhádzovanie, ktoré našlo iba hlavu Mareka Smejkala. Futbalistu, ktorý pôsobí v Českých Budejoviciach. Naši sa snažia niečo vymyslieť, ale veľmi ťažko sa presadzujú cez dobre fungujúcu obranu súpera. Možno teraz Sauer, ale nepretlačil loptu na Artura Gajdoša. Stareček sa ocitol teraz v predšestnáskovom priestore z pozície ľavého obrancu. Musí ale poslušne klusá na tú svoju primárnu pozíciu. Daniel Kutík bude futbalistom, ktorý sa dostane do hry. Hinek Hruška v zápase teda skončil. Tu sa pozeráme na futbalistu, ktorý v zápase dohral. A tu na jeho tímového kolegu Daniela Kutíka. Kutík pôsobí v Hradci Králové a hneď sa zapojí aspoň autovým vhádzovaním do akcie hostí. No a pozor na túto situáciu. Lukáš Mášek sa dostáva do šance ešte po ňom Šmiga. Výborný zákrok predviedol Adam Hrdina. Opäť z ničoho nič po aute Daniela Kutíka. Rýchly prechod českých reprezentantov, keď si pomáhali Mášek spoločne so Šmigom. Ešte nebezpečenstvo trvá, center, ktorý mal nájsť Šmigu, našiel ale iba náruč Adama Hrdinu. Veľmi nepresný však nákop. Grigar mal dostatok priestoru, tak nie, to bol s trojkou Daniel Samek, ktorý operoval v strede pola. Napíska sa faul na Adama Grigera. Naši sa snažia ich hneď rozohrať, ale dobre sú tam už sformovaní českí reprezentanti. Tak veríme, že ešte príde v záverečných minútach dnešného stretnutia nejaký ten nápor. Teraz má dosť priestoru Mario Sauer, jeho center, ale ako už po niekoľký raz po tých krídlach. Nám to, nechcem hovoriť, že nejde, ale tie centre nie sú vôbec presné. Často sa po nich dostáva k lopte Radek Charvát, ktorý má dostatok času, aby celú situáciu dobre vyriešil. Nikto ho nenapáda. Chýba nám presnosť určite v tejto fáze ihriska, v tejto časti ihriska. Ferenčík nebol nikým atakovaný. Stareček. A po ňom Demjanovič. Gajdoš. Suľák. Spravil to šikovne a vypýtal si faul od Lukáša Mašeka. I hneď sme rozohrali na Ferenčíka. Repa sa snažil. Martin Repa sa snažil prikryť si loptu telom, ale bol od nej odstavený. Ešte tam bojuje Šimon Mičuda. Sauer. Všetci naši reprezentanti sú nasťahovaní v polovici a súpera, až teda samozrejme na brankára Adama Hrdinu. A budeme zahrávať v krátkom časovom slede štandardnú situáciu. Teraz už si dáme asi oveľa viac záležať na tom, ako ju rozohráme, pretože je už v nebezpečnejších priestoroch. Pravdepodobne to bude tento chlapec z desiatkov Artur Gajdoš, ktorý pošle loptu do hry, futbalista aj z Trenčín. Áno, Artur Gajdoš je už pripravený, taktiež futbalista, ktorý pôsobil v Dubnici nad Váhom. Ale od roku 2012 je
Račo Maes, dobrý center na zadnú žrede do šance sa tlačil. Náš kapitán Tomáš Jašo s číslom 4. Ešte raz sa pozrime na veľmi dobrý center, ktorý letel na zadnú žrď Charváca. Netlačil príliš do nejakého zákroku alebo k tomu, aby loptu stiahol zo vzduchu, výborne kopnuté v podaní našej desiatky Artura Gajduša. Do zakončenia sme sa ale nebezpečného teda nedostali. Ponechaná je výhoda, aspoň tak ukazoval Patrik Papuča, hlavný rozhodca dnešného stretnutia, ale nepresný pás na Daniela Kutíka. Stareček na Sauvera. Pekná individuálna technika Demianoviča. Tak trošku neskôr, ale predsa len sa pískalo po faule Adama Grigera. Ďalšie stredanie na strane Českej republiky, zahra si s 13-kou Samuel Zojcas a dohral so 14-kou Lukáš Mašek, futbalista, ktorý v prvom polčase po veľmi peknom individuálnom prieniku cez našu defenzívu otvoril gólový účet dnešného stretnutia s 13-kou, ho teda nahrádza tento chlapec s 13-kou záložník Hradca Králové Samuel Zojcas. Obecne dobrá rozhrávka v podaní Starečka, ktorý mal na tú hlavičku dostatok času. Ale výborne teraz v strede pola Gajdoš, ešte je pri lopte Artur Gajdoš. Na pravej strane má úplne osamoteného repu, ale nebola to dobrá prihrávka. Nakoniec sa ešte cez Grigara aj so šťastím lopta k nášmu pravému záložníkovi dostala stále. Repa pri lopte, Martin Repa jeho center, našiel adresáta, ale to zakončenie nebolo dobré. Tak veľká škoda, že sme nedotiahli túto akciu do úspešného konca. Výbornú prácu spravil v strede zálohy Artur Gajdoš, ktorý ho odobral českým záložníkom loptu, ale tá finálna prihrávka ako po niekoľký raz v dnešnom stretnutí nebola úspešná. Naďalej tak platí, že v 78. minúte prehrávame 0-2 tu v Dubnici nad Váhom. Kukučka pomáha si s Charvátom. Zojcas poprvý raz v zápase pri lopte. Bol faulovaný. Dlhý nákop na Kutika. Sulák bol v ťažení prerušený, pretože sa tam zviechá na hracej ploche jeden z našich mladíkov. Všetko si prišiel skontrolovať aj Tomáš Jašo. Zdá sa mi, že by to mal byť so šestkou Robert Stareček, náš ľavý obranca. Tu sa pozeráme na Demianoviča spoločne s Grigerom, s futbalistami, ktorí prišli do zápasu v druhom polčase pri postrednej čiare. Áno, teraz už je v našom detaile náš tréner Marek Bažík. Okrem toho, že teda pôsobil v Banskej Bystrici či v Žiline, hrával aj v Čechách, taktiež nastupoval aj za Polóniu Bytom,
poľskom klube odohral 78 zápasov, nastrieľal 7 gólov, pridal aj 12 asistencií, taktiež Pažík reprezentoval Slovensko v mládežnických kategóriách. Teraz v dnešnom zápase jeho zverenci prehrávajú nad rovesníkmi z Česka 0-2, krátko pred koncom stretnutia. Beží nám už nadstavený čas, ešte Repa vybojoval loptu na pravej strane, prihrávka do zakončenia sa drál Adam Grigér, ale futbalista, ktorý pôsobí v Poprade, neznížil na 1-2. Ešte raz vidíme pošmyknutie zapletala. Repa to urobil dobre, poslal pekný center do 16-ky. Ale naši mladíci neskórovali a už neskórujú. Tento muž, Patrik Papuča, ukončil dnešné prvé vzájomné stretnutie medzi reprezentáciami do 16 rokov Slovenska a Česka. Naši mladíci teda prehrali po góloch Mašeka a Michla 0-2. Uvidíme, ako sa im bude dariť vo štvrtkovej odvete. Na teraz je to od nás takmer všetko. Ešte vyspovedáme trénera nášho tímu Mareka Važíka. Marek Bažík pri mne, tréner našej reprezentácie. Pán tréner, ako ste vy dnes spokojní, respektíve nespokojní? Aké sú vaše pocity s výkonom našich mladíkov? Tak som nespokojný. Nie o čom. Ako som v pozícii hlavného trénera rok, aj nejaké, neviem, 3-4 mesiace, či už to bolo pri kategórii 2002 a teraz pri kategórii tejto, v pozícii hlavného trénera, to bol náš, pod môjim vedením, najslabší zápas, keď to beriem globále. Čo našim, alebo teda vašim zverencom nevychádzalo v zápase? Viete, mne najviac chýbalo v tom zápase to, čo futbal robí futbalom všade, od poslednej dedinskej súťaže po reprezentácie. Chýbala mi v tom emócia, chýbala mi v tom agresivita, hlavne v tom prvom polčase, možno druhom, ako tak sa v niektorých pasážach toho zápasu za to zlepšilo, ale toto nám chýbalo. Ja si nemyslím, že dneska nás nejako Češi extrémne prevalcovali. Proste hrali z bloku, hrali možno na nejakú kontru. My sme to nevedeli využiť, zle sme to hlavne riešili v prvom polčase, čo sa týka útočnej fázy. Mne ale tomu chýbala také väčší náboj, väčší zápal a to ma mrzí z toho najviac. Bolo to diametrálne odlišný výkon oproti tým predošlým, či už Arménskom alebo Bulharskom? Áno, po tejto stránke, o ktorej som teraz hovoril, tak to bolo odlišné.
Je to možno aj na analýzu, lebo hráme teraz tretí dvojzápas s touto kategóriou a v tých prvých zápasoch vždy, nechcem povedať, že boli horšie tie výkony, ale aj výsledkovo, ale proste hlavne ten rozbeh, tie prvé polčasy neboli dobré, takže je to na analýzu, ale keď sa mám vrátiť k tej otázke, tak si myslím, že toto dnes z tých, toto bol dneska piatý zápas, bol najhorší výkon náš. Posledná vec, čo teda vyžadujete v tejto kategórii od chlapcov, čo by už mali vedieť, na čo majú viac zapracovať? A tak to je otázka na dlhšiu debatu, si myslím, ale znova hovorím, tá emócia a ten náboj a nejaké podstupovanie osobných súbojov, si myslím, že o tomto sa hádam už v reprezentácii baviť nebudeme. Takže to je základ a o tých nadstavbových veciach alebo tých veciach, ktoré už v tomto veku by mali vedieť, to hovorím, to je na širokú takú odbornejšiu debatu. Ďakujem pekne. A ja ďakujem. No a dnes je to už na teraz všetko. To bol trenér našej reprezentácie do 16 rokov, Bažík. My veríme, že budete mať ešte pekný deň. Majte sa pekne a dovidenia.